V dnešnom videu si zhodnotíme zo pár československých Brawl Stars youtuberov a na tých, ktorých som zabudol, mi napíšte do komentárov a možno sa objavia v ďalšom dieli. Takže máme tu best of the best, máme tu výborný, premiér, hej, zlý a potom nakoniec máme špeciálny riadok, kde budeme dávať odpadkové koše. Takže môžeme začať, máme tu Hausík, 44 000 odberov, 1300 videí. Prvý, druhý chat. Let's go. One more, legendary. Hrajte. Jeho videá sú celkom fajné, je to taký natáča už dlhšie, takže ja by som ho dal určite do krásneho premiéra. Krásne, dobre. Ďalej tu máme, kto to je? To je ten Jartex. Podľa mňa to isté ako Hausík, proste 22 000 odberov. A videa tiež parádne som videl. Takže taktiež do premiéra Šteps, jeho puše sú parádne. Tie videá, čo tam robí, že moja sestra dostala ban. Proste to sú také videá, ktoré majú tak 5000 odberov, vieš. Puše má dobré, takže by som ho dal do priemeru. Nie, ja som tu tiež. Výborný? No. Tak dobre, výborný. Dodo Hraje. Dodo je taký slabý Šteps, ja by som ho dal do zlý. Dobre. Ani nepozerávam. Vždycky kraj, akože videa má superové, lenže keď sa pozrieš na jeho aktivitu je akože 1 mesiac, 2 mesiace, 2 mesiace, 3 roky. Takže, akože strašne dobré video to má, fakt akože zostriané, parádne, keď si pozrieš. Zdar močálové, už vás nebaví, že 90% her od 500 do 900 trofejí vypadá takto? Mně taky ne. Sola jsou infikované touto posranou kočičkou. Takže, čo by si dal? Ja keby dával častejšie videa, by som dal výborne, len akože dobre, takže tí horší by som dal. Po priemer to akože není. Tak dáme tí horší, okej? Dobre. Zix je moc dobrý. Zix, ten má parádne videá. Od toxic pinů až po špatné random hráče. Tohle je 40 věcí, které hráči nesnáší na Brawl Stars. Ale ještě před videem budu moc rád, že tady vidíte odběr se zvonečkem. Neostáva mi nič iné, ako dať. Best. Dobre, tak dáme best, proste. Zofo. Best. Počkaj. Toho by som nedával do best, pretože Zix má aktívne videá. 2 dní, 8 dní, 2 týždne, 3 týždne, vidíš? Zofo, ten vydáva videá tak troška 3 týždne, 2 mesiace, 3 mesiace, 3 mesiace, 4 mesiace, vieš? Ja by som ho dal by som ho do výborný. MG Fitman, každý deň stream, jeho editor musí mať Od riadného šiarenie práce. Horšie jak Míša vyzerá. No, takže určite by som ho dal do výborný. Buba. Neviem. Dobre. Tak, Ebinovec má podobné videá ako sa volal Zix. Tohle byla ta nejlepší gadžeta v celé historii Brawl Stars a tohle byla ta nejhorší. Proč je Supercell musel odebrat a nahradit je tímhle? Dneska se podíváme na všechny odstraněné gadžety v Brawl Stars. Gadget doslova umožňoval teleportovat se skrz zdi a překvapit nepřítele. Tak by som ho dal taký priemer. Dáme priemer. No. Trio. To je taký druh youtubera, že Shorty 24/7 a už má 519. Najlepšie shorty prostě. Mr. Beast, Рис, Mr. Beast, jest Рис, посмотри вниз, там Mr. Beast, каратист, Mr. Beast, jurist, Mr. Pomoc. Idem kúpiť skin na Poco. Kto som napísal dobre. Im bude skin on Poco. Či čo? Super, a toto je celé video proste. Kúpil som skin na Poca. Zliavo je dobrý na reakcie. No dobre, tak toho dáme zlý. Akri. Je to väčšinou akože streamer. Nová sezóna 29, vodní téma, spoustu skinů, nový mod a hlavně SpongeBob, dámy a pánové, uvidíte ve videu, je tam SpongeBob. Keby to aspoň bola SpongeBobová sezóna, ale nie je to, takže fake, je to, ako sa to volá? Fakt. Clickbait, je to clickbait, takže by som ho určite zarodil do tých horší. Mastermind, je to taký
Shortlový maniak, tak tie, joj. Počkej, to musím... to musím dať všetko preč, vieš? Proste Brawl Stars youtuber. Čo má fake? No. Hovorí také pekné veci. Ano, na tuto legendu jsem zapomněl, já jsem zapomněl dát zvoneček. A to je prostě legenda slovenského YouTube, protože prostě může to znát normálně z Trashmanu, i když není dvakrát známý kanál. Ale úžasný kanál, roste až příliš rychle, čeho se celkem bojím. I když mám víc odběratelů než on, se reálně bojím toho, že mě předežene. Úžasný YouTuber, úžasný push, jako jsem mu tady chtěl udělat promo. A trošku zaflexit, že mám víc sob než on. Takže to dáme do... Pochválil ma také, ja ho musím dať proste do... tak. Vidink. Takže idem teraz za dvere a ty povieš všetko o mne pekné, hej? Až karedé. No je to dobré, lenže keď si točí, no tak je nejaký diktátor, by som podal rozkazu, jak tak... neviem čo? No, poď! Mainix! Robí súťaže. Robí súťaže, parádny Discord server. Takže toho posúva z koša, počkaj. Z koša na tuna. Vyhral túto kauzu, takže ho posúvame. Tam ho tí horší. Dobre. Faties. Feťa. Tak. No, Alexixus, to je taký ďalší shortový maniak. Týchto troch som to dal iba tak na povalenie, hej. Proste najlepšie shorty ever. Čumí jak bulhar do mlátičky, ty vole. Čumí. Dobre, a dáme ho ku kamarátom. Jakub Destro, všetci ho dávajú do best, tak by som bol veľmi hejtený, takže ho dávam proste do best. Ja zase hulák. Bendix! Umiestnili túto ikonku new z tohto tu ľavého rohu do pravého rohu hore, takže môžeme tu vidieť, že tu je nejaký team up, aj QR-kód, takže budete sa môcť pripojiť do hier k vašim kamarátom cez QR-kód. Môžeme sa pozrieť aj tu len do Friends, ok, tak toto tu úplne že zmenili. Máme... Krásne. Tak nemám čo dodať, takže ho dávam do priemeru. Alebo ty horší? Priemer. Podľa mňa má akože lepší strih než Bendix. Takže nehovorím o sebe, že som nejaký profík, ale... je to tak. Neptún! Vôbec ho nepoznám. Dáme pánové, v dnešním videu si uděláme poslední opening Megaboxu na hlavním účtě a uvidíme, jestli třeba napadne 100 gemů, což se nám v posledním openingu na Tryharder účtě konečně podařilo. No a také se unlockneme nového brawlera. Dáme pánové, jak můžete vidět, tak Classic Brawl Event končí za nějakých 8 minut a 20 vteřin, takže nemáme úplně moc času. Pak už tady na dobro tady tyto dva módy zmizí i Megaboxy, ale co dává Supercell? Edit. Kde ho dáme? Priemer. Tak priemer. A kreveta. Toto možno ešte vyhrajeme. 2 hours later. I co? On. Prečo má hyperčárku? Tu. Ešte aby žil... Možno som zobral zlé video, takže taký ty horší, nie? Toto je finálový tier list. Počkej, sa pozrieť, ako to ukončil Mainix. Zlatý klinec, čakaj toto proste. Do kreveta. Ujde to. Ticho, nepočul som, ako sa rozlúči. Tohle je můj tier list, pokud byste si chtěli tento tier list zkusit, máte ho v popisku videa a poté ho pošlete na náš Discord a my se podíváme, jak jste zhodnotili tier list, budu moc za like, odběr a uvidíme se u nějakého dalšího videa a zatím zdarec. Dámy a pánové, tohle je náš finálový tier list. Pokud ho chcete taký, tak bude na naším Discordu, ktorý ešte nemáme, ale budeme mít. Tak nezabudnite dát like a odber a uvidíme sa u nejakého ďalšího videa. Zdarec!